Jak sa voláš? Čau Laco, tu je tvoj mikrofón. To je on, dočiahneš, dobre je, dáme na špičky, pohodičke, dobre. Jasné, ríšava, bruneta a blondína sa chcú dostať cez hranice. Tak sa schovajú do vlaku, nie. Už prídu na hranice a colník ide kontrolovať ten vozeň, tak sa každá schová do jedného vreca. Tak colník ide k tým vrecám, kopne do prvého, kde je bruneta, stále sa ozve, hav, hav, tam sú psi. Ide do ďalšieho, kopne, kde je ríšava, stále sa ozve, mňau, mňau, tam budú mačky. Kopne do toho, kde je blondína, stále sa ozve, zemaky. Pani učiteľka sa pýta deti, aké majú doma zvieratka, a Anička hovorí, ja mám mačičku, dobre, to ti dám aj jednotku. Jožko hovorí, ja mám psíka, dobre, to máš jednotku. A Deško hovorí, ja mám doma sovu na koliečkách. Čo máš doma, sovu na koliečkách, to čo? No vážne, pani učiteľka, poďte sa ku mne pozrieť, ja vám ukážem, doma mám sovu na koliečkách. Tak sa rozbehnú k nemu domov, Deško otvorí dvere a zakričí, detko, vy sú tu. A detko na vozičku s takými okuliarmi. Aspoň zatlieskajte, hej, ako poradne. Ďakujem. Čech sa stretne s Ostrávakom, ako Pražák s Ostrávakom sa stretnú a Pražák povída tomu Ostrávakovi. Hele, prosím Ostráváci, mluvíte tak krátce. Bojím čas, brunetka s blondínou utekajú po pušti a začne ich naháňať lev. A jak tak utekajú, brunetka sa zohne, chytí hrst piesku, bá levovi do hlavy. Lev sa otrase a za nimi. Už beží a brunetka sa zase zohne, hodí piesok levovi do hlavy, lev otrasený. Ale stále ich naháňa, zbadajú strom, tak pribehnú k nemu, bruneta vyleze hore a kričí na blondinku. Hýbaj hore, však ťa roztrhá. A blondinka, ja som do ňo nehádzala.